Pokoj vášmu domovu. V Nižnonovgorodskej oblasti bolo vytvorené ministerstvo obrany proti ukrajinským dronom. No, v blízkej budúcnosti očakávame útok ministerstva negatívov. Hlavné správy zo svetového šialenstva v dnešnom vydaní. Prihláste sa na odber a pozrite si video až do konca, samozrejme online. A myslí si, nech hovoríš čokoľvek, tma svetlo nezakrie. Tak to uviedol americký minister vojny. Spojené štáty chcú, aby sa Ukrajina dokázala brániť a my nájdeme spôsob, ako jej pomôcť. Doslova mám pár otázok. Prvý z nich pravdepodobne, ako dlho ešte budete musieť hľadať. No je to už 4,5 roka vojny. Všetci hľadajú, ale nevedia to nájsť. Zdá sa, že zlodeja našli, ale nikto ho v takomto stave nepotrebuje. A tu nevieme, ako nájsť pomoc na Ukrajine. Myslíme si, že sme najlepšie mozgy našej doby. Stretli sa, hľadajú, ale nemôžu to nájsť. Alebo im možno len musíme dať zbranie, dať im peniaze a toto všetko rýchlo skončí. Ale nie, je tam dobrý Volodenka. Dobrý Volodenka a dobrí všetci, s ktorými sme predtým spolupracovali. USA, no, povedzme si to takto, toto píšu zlí, ale znalí novinári. USA zvažujú povýšenie Orbána na vysokú pozíciu v Organizácii spojených národov, ktorá by mu zaručila diplomatickú imunitu. Z obžaloby. Vo vlasti. Pozri, aká zaujímavá vec sa z toho ukazuje. Pamätám si, že samotný Donald Fredovič Trump a jeho okolie veľmi ostro kritizovali Organizáciu spojených národov za nečinnosť. Dokonca niektoré tam akoby... Ako sa volajú? Zatvárali sa výbory, krátilo sa financovanie a tu zrazu sa hodila tá smetisková organizácia, ktorá okrem vyjadrovania znepokojenia nič iné nedokáže. Viete, ako keď znepokojená gorila behá po klietke, tam sa deje katastrofa a ona len behá. Znepokojená, pretože nič iné urobiť nemôže. OSN prišla, pozrela sa. Ach, bombardujú ukrajinské mesta. No čo už, bombardujú. Potom bombardovali aj ich samotných. To bolo pred pár dňami, keď tam vletel ruský dron. Podľa môjho názoru tie autá patrili OSN. No a čo? Vyjadrili obavy. A to je všetko. Ale teraz bola potrebná skladka odpadu. Na čo? Aby tam dali svojich poskokov a aby nedostali trest odňatia slobody. No, poviem vám tu. Viete, aký je v tom rozdiel? On akoby solí svojich vlastných ľudí v Rostove a ukladá ich na hromady. A tento to strká do OSN. No čokoľvek je lepšie ako vegetovať v nepochopiteľnom hroznom živote. Ak sa Ukrajina o to pokúsi, narazím na správy Medvedev. Ak sa Ukrajina pokúsi zaútočiť na záporožskú elektráreň, zničíme všetky jadrové elektrárne na Ukrajine, hovorí Dmitrij Alkogolevič. Medvedev. Doslova o minútu neskôr sa objaví ďalšia správa. Premýšľam, prečo sa mi to dostalo do rúk. Ruská federácia obviňuje Ukrajinu z útoku na záporožskú jadrovú elektráreň. Na atomovej elektrárne sa objavila diera. Dron udrel do budovy strojovne bloku číslo 6 záporožskej jadrovej elektrárne. Ukrajina tieto vyhlásenia hodnotí. No, je jasné, ako to Ukrajina hodnotí, ako ďalšiu provokáciu Ruskej federácie. Tu je otázka. Keď kričíš, ak si my, a my ti to urobíme, pretože potom bum, a oni sú my. Čo robiť? Je potrebná nejaká reakcia. A my, mysliaci ľudia, sme mučení neurčitými pochybnosťami. Súdruh či? Nie je to provokácia zo strany Ruskej federácie. Pozrite sa, aké je to pohodlné. Spustené, vyhodené, ale kto to skontroluje? Príde on, alebo pošlu Vitiu Orbána. Pozri sa, Vitušenka, pozri sa, čo títo prekliatí Ukrajinci robia. Pozri sa, ako nám, ruským osloboditeľom, nedajú pokojne žiť. No, Vituša, Orbán príde, všetko prikrie, zakvaká ako žaba, vezme si peniaze, napíše, čo treba a všetko bude pekné. Vyhlásenie, keď sú takéto veci Dmitrij Alkogolevič a Medvedev, to znamená, že sa niečo chystá, pripravuje sa rozsiahla provokácia, z ktorej bude možné pokojne obviniť Ukrajinu. Veď oni spôsobili túto povodeň na Záporoží, keď boli dediny pod vodou. A čo? Kde je? Kde sú všetci títo znepokojení, poloznepokojení? Premýšľali sme o bitkách a tak ďalej, ale medzi tým Saratovská ropná rafinéria horí po výbuchoch. Takto. Pretože ešte raz. Pretože konať sa musí, súdruhovia. Akcia prišla. V Rostovskej oblasti bol poškodený aj ropný sklad. Pozrite, tento hovorí,
Ak nám poviete o záporožskej jadrovej elektrárni, dáme vám toto a tamto a potom bum, Ukrajina pokračuje v systematickej plánovanej práci na odstavení svojich ropných rafinérií. S jedným cieľom, jasným pre všetkých, aby Ruská federácia mala menej peňazí na rakety a vojnu. Áno. Všetko je v poriadku. Všetci chápu, že peniaze pôjdu v prvom rade na vojnu a až v druhom rade na šmejdy. Ale Vidlák je tiež nervózny a nahnevaný. Problémy, pokiaľ ide o jedenie, je toho menej. Hromadia sa a výjdu von. Mimochodom. Obrovské oči píšu nahnevanými, ale znalými jazykmi. Neviem, možno tam mám odberateľov. Prosím, napíšte, či je to pravda. Možno klamú. Zradcovia klamú. Banditi. Obrovské rady na benzín na čerpacích staniciach na Kryme. Teda, pozrite sa, aký príbeh. V ropnej rafinérii Sartov sa dymí a na čerpacích staniciach na Kryme nie je benzín. Zrejme tam nejaká súvislosť je. Súvislosť existuje a už som o nej viackrát hovoril. No, skrátka, poďme teraz dokončiť tému paliva. Na niektorých čerpacích staniciach už palivo nie je, na iných sa vydáva na lístky. Mimochodom, už existujú lístky, ktoré povolujú maximálne 20 litrov. Na ďalších sa predáva, ale tvoria sa tam veľké rady. Situácia sa zhoršuje potom, ako sme to už spolu rozoberali, keď sa ukazuje, že sú ostrelované aj týlové územia. Zdalo by sa, že nie sú týlové, ale ostrelované sú práve týlové oblasti. Preto potrebujeme vytvoriť ešte veľa ministerstiev. Napríklad Ministerstvo ochrany pred ukrajinskými dronmi, Ministerstvo negatívneho útoku a teraz Ministerstvo týlového víťazstva. A ešte množstvo ďalších zaujímavých vecí, ktoré by ľuďom pomohli prežiť pohyb a cítiť sa veľkými. A toto sú pravidelné nočné útoky bezpilotných lietadiel. Ale v podstate môžeme povedať, že toto už teraz cielene spúšťa priamo ukrajinská armáda. Robia to preto, aby bolo na celom území Ruskej federácie oveľa menej funkčných rafinérií, menej dôležitých tovární a menej vojenských objektov. Menej chuti bojovať a myslieť na nejakú cudziu Ukrajinu, ktorú nedokázali dobiť za 2 až 3 dní, aby sa konečne postarali o svoj vlastný chliev. Keď napokon príde ten čas starať sa o svoj vlastný dvor a hospodárstvo. Všetky tie vznešené myšlienky o veľkosti a pomoci rusky hovoriacemu obyvateľstvu Donbasu sa v skutočnosti úplne vytratia. Och môj Bože, čo sa to tu vlastne v tejto chvíli deje? Tam kvôli dronom prevádzka letiska nad Mníchovom bola úplne pozastavená. Kto sú tieto drony? Ako lietali? Od koho? Kde? Nikto nevie. Ruská federácia alebo nie Ruská federácia. Možno ukrajinské drony? Nikto nevie, aké drony lietajú nad Mníchovom. A kto z toho profituje? Ani si to neviem predstaviť. Je potrebné obrátiť sa na špeciálne vycvičené maďarské ropuchy, umiestnené na ich mieste. Samozrejme, že povedia, toto je provokácia. Provokácia zrejme koho? No iba Ukrajina. Zatiaľ nevidím žiadnych ďalších vinníkov, rozumieš? Zatiaľ to nevidím. Aj keď tí, ktorí majú aspoň trochu rozumu, dobre chápu, že je to ďalšia skúška. Ako ďaleko to zájde? Veď chápete, v čom je situácia? Takto Ukrajina vypúšťa roje dronov a v tom čase sa uzatvárajú a zatvárajú letiská. V Ruskej federácii. Ale hneď, ako keby naši chlapci, niektorí z nich tiež nie sú úplní hlupáci. Chápu, aha, tak tento pohyb funguje oboma smermi, akože. Dá sa, akože aj Európa, no z Ukrajiny je to jasné, tam je nebo uzavreté, tam lietajú rakety a šahedy. A v Európe sa dá, spustíš jeden dron a máš paralizované letisko. Spustíš druhý dron a opäť máš paralizované letisko. Pohodlné, počúvaj. A ani nemusíš bežať do útoku, nemusíš kričať. Hurá za Putina, za Stalina, za vlast, za peniaze, cára a vlast. Netreba tak kričať. Moskva odvolala veľvyslanca z Arménska za pokus o zblíženie s Európskou úniou. Nepáčilo sa im to. Hovoria, no tak nebudeme mať veľvyslanca, budeme to riešiť. Nezvládol si to súdruh, akože všetko Arménsko, ale Uliu odchádza iným smerom. Teraz je to zaujímavé. Toto je veľmi zaujímavé. Ako keby som chcel povedať, že v Kremli sedí, ako som už povedal, Stalinova handrička alebo Adolfova handrička. To bolo každému jasné. Ale kedy Putin cituje Adolfa? Toto je už zaujímavé. Ukázalo sa, že novinári si prečítali všetky vyhlásenia o Vladimirovi v Kazachstane. Je pravda, že čím neuveriteľnejšia je lož, tým rýchlejšie jej niekto uverí. Putin to presnejšie pripísal Jozefovi Goebbelsovi. V skutočnosti je to však všetko, čo naznačuje autor Adolf, ktorý to použil vo svojej knihe. Môj boj. Paradoxom je, že táto kniha je v Ruskej federácii zakázaná.
Pozri, kniha je zakázaná. Ale vodca národa sediaci na kufri to cituje. Teda tí, čo kričali, si môžeme zopakovať. Tí, ktorí kričali, že by sme mali bojovať proti nacistom, jednoducho neopakujú tie isté metódy. Pozrite sa, choďte do Donbasu a uvidíte, aké metódy dnes Ruská federácia používa na vedenie vojny. No, je to len spálená zem. Donbas. Pozrite sa, na čo premenili ruskí hovoriaci Donbas na popol. Citujú Adolfa. A zároveň hovoria, naši dedovia bojovali a na tejto Ukrajine sú nacisti. Áno, títo aktivisti sú v každej krajine. Otázkou je, či ich metódy uplatňujete vo svojom živote. A keď vyhlásiš vojnu a bojuješ ich metódami, tak to je ten pravý. No, chlapík sa už ani neskrýva, cituje Adolfa a všetci tlieskajú. A hlavne bí ho, potrebujeme, aby ho bili. Putin včera vyhlásil, že Rusko musí posilniť systém protivzdušnej obrany a my sme o tom hovorili. A na druhý deň, ako som vám povedal, bolo toto ministerstvo vytvorené v Nižnonovgorodskej oblasti, ale paradoxné tu nie je to, že vytvorili ministerstvo obrany, ale kde je ministerstvo obrany? A prečo si ministerstvo obrany, ministerstvo vojny nedokáže poradiť s celou touto činnosťou? Prečo akoby je potrebná nejaká ďalšia služba? Hovorím ti. Je to všetko veľmi jednoduché. Aby zmluvy s ruským ministerstvom obrany sa už nepodpisujú, len neviem prísť na to prečo. Tu vznikajú ťažkosti. Preto menujete nové ministerstvo. Takže budete blízko svojich domovov. Budeš brániť svoju vlast. Budete tu ako druh protivzdušnej obrany. Budete mať nové ministerstvo obrany proti ukrajinským dronom. Budete blízko svojich manželiek. Budete strážiť nebo. Budete hrdinovia. Nebudete musieť chodiť na žiadnu SVU. Čo to hovoríš? V tomto novom ministerstve bude prebiehať nábor nových zamestnancov. Bytliachka za podpis. V podstate je to aj ministerstvo obrany. A ak sa vám tu podarí, tak vám nájdu využitie o niečo ďalej, ako sa hovorí. Takže, ale najdôležitejšie nie je toto, môžete si odpíliť peniaze. Vieš si to predstaviť? Svojimi pozíciami vytvárate úplne novú službu. Máte kancelárie, máte vybavenie, kde to môžete rozmiestniť. Sú miesta, kde to ľudia rozmiestnia, ale to znamená, že je to na poslednú chvíľu. A keď sa prechádzaš až do posledného, som mal Domček na Tverskej, Igoruňa, Strelkov, Girkin, pozri sa, čo robí tá potvora, pozrite sa, čo píše. Priznal, že v ruskej verzii Výbuchu na vysokej škole v Starobelsku nie je všetko také čisté. Nie je všetko také čisté v tejto verzii. A naznačil, že tam v skutočnosti neboli len študenti, pretože tento internát už predtým videl. Čo sa tu dá povedať? Chápete, keď o tom rozprávame, no čo nepriatelia, no jasné, šíria zmätok. Povedať, že Igoruňa je svoj, to už ako si nejde. Sedí vo väzení. Myslím, že plánuje a sníva o tom, že neskôr odíde a prevezme vedenie. Vážené miesto, ako povedal Viktor Pavlovič, antibiotikum v našom meste. Má také plány. Niečo mi to hovorí. Prečo to hovorí o Starobelsku? Zrejme si chce prilákať časť voličov k sebe. Pravda? Pretože je to pravda. Všetci veľmi dobre chápeme, že tam sedeli operátori dronov, sedeli sme na týchto vysokých školách. Putin úprimne povedal, že sa budeme schovávať za ženy a deti. A budeme bojovať so ženami, starými ľuďmi a deťmi. To dneska tie mrchy robia. Na Ukrajine odpaľovanie rakiet, boj so ženami, starými ľuďmi a deťmi, skrývanie sa. Pritom ako v tomto prípade za študentmi vysokých škôl, ženami, učiteľkami. Ale tam sedeli operátori dronov a tam to zasiahlo, pretože je to legitímny vojenský cieľ. A Igor Kono samozrejme, že tam bol, videl všetkých tých vojakov, rozumel, kto tam má základňu, kto tam prichádza, čím sa tam zaoberajú. Áno, idiotom môžu v prvom kanáli rozprávať niečo iné, ale on predsa vie, ako to v skutočnosti je. V skutočnosti. Taliansko vyšle do Rumunska asi 100 vojakov a niekoľko stíhačiek, píše La Repubblica. Podľa údajov denníka budú vojaci školiť rumunskú armádu v súvislosti s incidentom, keď dron spadol na obytný dom v Galacii. Je jedna vec, ktorú neviem pochopiť. Čo naučí talianská armáda rumunskú armádu? Čo tým myslíš? Pozbierajte trosky, keď dron dorazí na váš pozemok. Možno sa len musíme ešte viac zjednotiť a poslať týchto chlapcov na Ukrajinu? Alebo do Bieloruska? Do Bieloruska. Aby som nejako ukončil túto pliagu, ktorá sedí na kufri, s touto cholerou, ktorá sa šíri. A teraz sa budeme akože učiť. Taliani prídu.
Budú učiť občanov Rumunska. Pozrite, letí, nedotýkajte sa, nedotýkajte sa. Bum, potom hop, pozbierali úlomky a kam s nimi, čo ďalej. No, chápem, keby tam pozývali Ukrajincov, ale Američanov, pretože tí stále akoby donášajú, čo tam Ukrajinci robia. Oni sa stále učia, aby nezaostávali. Veď vám pomáhame, tak nám dovolte trochu odpozerať technológie. Raketami vám nepomôžeme, ale technológie nechajte nás trochu odpozerať. No, funguje to bohužiaľ. Chamtivosť a pokrytectvo zrejme vládnu v spoločnosti v ktorejkoľvek krajine. Takže nechápem, o čom je tento príbeh. No, ako keby sme sa rozhodli, všetci sú spokojní, nech to robia. Spojené štáty plánujú urýchliť stiahnutie svojich vojsk z Európy, informuje agentúra Reuters. Aha, takže o tom to celé je. Podľa publikácie budú na najbližšej júnovej konferencii NATO spojenci informovaní o tom, aké vojenské kapacity Spojené štáty poskytnú alebo neposkytnú na obranu. Európa. Prekladám do jednoduchého a zrozumiteľného jazyka. Trump robí to, čo je pre Putina správne. Resetoval európsky bezpečnostný systém. Momentálne ešte stále dúfam, že ľudia, ktorí sedia v zodpovedných kanceláriách v Európe, sa spamätajú a príjmú príslušné rozhodnutia. Ale to, čo dnes robí ten človek v nepravouhlom úrade, keďže ruší bezpečnostný systém, to je naozaj niečo výnimočné. Dal jasne najavo, že žiadny článok 5 nebude. Poďme do pekla. V druhom sa píše, že armáda, dokonca sťahujeme aj tú svoju. V Európe ani nebude armáda. Bráň sa ako chceš. Na jednej strane by niekto mohol povedať, no čo je na tom zlé. Toto je tvoj problém. Rusko je blízko. Musíš použiť svoj mozog. Musíš premýšľať. Potrebujeme zvýšiť našu výzbroj. Potrebujeme postaviť továrne. Musíme si vytvoriť armádu a myslieť samostatne a nespoliehať sa na Spojené štáty. A predsa je to jednoduché. Na jednej strane áno. Ale na druhej strane sú za tým aj iné procesy. Prečo si sa vtedy vydával za svetového policajta? Čo je Amerika opäť skvelá? Amerika opäť skvelá a vtedy sa stala po druhej svetovej vojne. Pretože sa to tak stalo, vojna bola ďaleko a dalo sa na nej zarobiť. Zarobili sme peniaze? Znovu sa stal veľkým, stal sa mocnou armádou. V skutku áno. A keď píšete o Európe, ste považovaní za svetového policajta. Na tomto svete môžeš o niečom rozhodnúť. Keď, prepáčte, neviete zohnať zástrčku na jednom mieste. Hovorím o Armudskom prielive. Teraz to už majú, o tom si teraz povieme. Ktorý potom? Opäť skvelé? Toto nie je opäť skvelé. Tu je to, ako by ste sa jednoducho vzdali všetkých svojich spojencov, mrhaš všetko, čo sa dá. A viete ako? Ak by ste vysávali Európu, ale zároveň ste naďalej riešili situácie po celom svete. Vzdávaš sa Európy, vzdávaš sa Ukrajiny, vzdávaš sa Tajvanu. Iránci ťa poriadne zbili, takí chlapi. Je mi ľúto tejto Ameriky. Chcem, aby Amerika bola opäť skvelá. Ale Amerika sa v tomto bordeli mení na niečo, čo už nie je opäť skvelé. Mení sa trochu na niečo s nádychom Putinovho kufra. No prepáčte, hovorím tak, ako to cítim. Všetci v NATO by to konečne mali začať brať vážne. Povedal, toto je už bližšie k pravde. Vyhlásil to poľský premiér Tusk, keď komentoval slova Medvedeva. Dovtedy to nikto nebral vážne a úprimne povedané, aj ja som v tom mal vinu. Poľsko, krajiny Pobaltia, teraz Rumunsko, čoraz viac a viac ruskej provokácie. Bývalý ruský prezident Medvedev včera vyhlásil, že pokojný spánok občanov Európskej únie sa skončil. Dodal. No počúvajte, prvé, čo sa zobudí, je Poľsko. Samozrejme, mali sme sa už dávno zobudiť, keď sa to stalo na Ukrajine. Ale tam niečo ako obilie Ukrajinci neprepravovali správne, preto sú títo Ukrajinci vo všeobecnosti hnusní. Hnusné, áno, chápem. A boli tam nejaké problémy. A teraz vidia, že títo Ukrajinci sa zarili do päty, zatvrdili sa, ďalej k sebe nepustia ani molu. Čo ak sa dostanú okolo? A pobaltské krajiny a Poľsko, čo sa stane ďalej? A tak, ako by sa premiér Tusk trochu prebudil, hovorí, počkajte, áno, oni to otvorene hovoria. Myslím, že ten kanál nepozeral, to je ono. Pravdepodobne mu priniesli svoje priečinky. Pozri, on otvorene vyhlasuje, že pôjde. Pôjdu, pretože nebudú mať na výber. Buď buduješ normálny život vo svojej krajine, alebo sa rozširuješ a ničíš. Privádzaš susedné štáty do svojho stavu špiny. To isté bolo, už som to viackrát hovoril, so Sovietským zväzom. Buď sa rozširuješ, alebo zomieraš. Presne tak je to dnes aj s Ruskom. Buď sa rozširuješ, alebo zomieraš.
Štát je na tých územiach v rámci tých hraníc, ktoré existujú. So všetkou tou propagandou, so všetkým týmto dobyčí výkal. Takto to funguje, súdruhovia. A tak hovorí premiér, súdruhovia, musíme sa zobudiť. Prehovoria a môžu ísť. No. Trump oznámil zrušenie americkej námornej blokády v Armuskom prielive. Lode, ktoré uviazli v prielive, sa môžu začať vracať. A všetky zostávajúce míny musia byť zničené. Úprimne povedané, nepochopil som. Ak USA zrušili blokádu, tak to mal urobiť Irán, nie USA. Alebo USA robili blokádu, lode môžu prechádzať. A čo ak Irán bude na tieto lode strieľať? Presnejšie. Z tejto správy nie je jasné vôbec nič. Ako v princípe vo všetkých geopolitických oblastiach, nie je to jasné. Nič. My sme to odblokovali. Čo na to hovorí Irán? Hovorí, čo ak zablokujú? Čo potom? Amerika je opäť skvelá. Nebránime Európu. Ukrajina bola kapitulovaná. Tajvan bol zradený. A teraz to povedia aj oni. Zaplatíme vám navyše. Zaplatíme navyše. Len ako to odblokovať. Ukazuje sa, že je to škaredé. Máme malú autoritu, tá sa nám rozpadla. Toto je jednoducho brutálne. Čo sa týka všetkého toho kriku o Orešníkovi, o červenom tlačidle, o výsadkových misiách, samozrejme, že sú tam rakety. Rusko má rakety. Ale vo všeobecnosti, ak sa pozriete na obrázok, poprvé, bojí sa, že ho nepoužije. A po druhé, existuje podozrenie, že nie všetko je také ružové, ako sa tvrdí. Pamätajte, včera sme mali špeciálnu epizódu, kde Putin stál a hovoril: Rusko má všetko, čo potrebuje na zničenie všetkého, čo by mohlo predstavovať hrozbu pre Rusko. Toto sú všetko hlúposti. A muž mi hovorí: počúvaj, prišiel som špeciálne na monitorovanie. Ukazujem to svojim priateľom, vatníkom. Hovorí: pozri, Orešník, kam odletel, aké sú následky. Bielý kostol, Ukrajina, mesto, 3 garáže. 3 garáže, raketa spadla. A to je asi tak všetko. Súdruhovia, to je zatiaľ všetko. A on napríklad hovorí, že som išiel do správ. Pozrel som sa tam. Nedávno v Číne explodoval sklad zábavnej pyrotechniky. Doska stála niečo okolo $10 miliónov. Takže všetky garáže, ktoré tam boli, tam stále sú, zostali len tie vonkajšie. Všetko, čo sa dalo zničiť, bolo zničené. Priestor je tam prázdny, pretože explodoval sklad so zábavnou pyrotechnikou. Hovorí tu: prišli s taktickou supersilnou zbraňou, ktorou ohrozili 3 garáže. A stojí to približne 100 miliónov. Ako? No, ako sa máš, súdruhovia? Ukazujem to svojim vatníkovým kamarátom, vyzerajú zamyslene prekvapene. No to je pravda, vieš. Keď rozprávate propagandu, je to jeden príbeh. A v skutočnosti sa niečo deje trochu inak. Aj na tomto mieste mi miestni ľudia rozprávali jeden celkom vtipný príbeh. Možno ho niekto z vás už niekedy predtým počul vo svojej vlastnej interpretácii, ale mne sa osobne naozaj veľmi páčil. Hovorí sa v ňom o tom, že nám Čukčom chcú Rusi priamo z Moskvy prísť a úplne všetko nám tu zobrať. Niečo také sa deje, čo sa Čukčom nepáčilo. A náčelník hovorí: poďme na Moskvu vojnu viesť. On hovorí: počkaj, akú vojnu? Hovorí mu jeho okolie. Akú vojnu? Veď oni majú armádu, my nemáme armádu. Všetci sa spolu zišli, hovorí: áno. Čo teda robiť? Hovorí: no tak ich budeme porážať inak, poďme, urobme raketu. Áno, poďme na nich raketou, odpálime ju na nich. On hovorí: tak, ale my nemáme raketu. Zrúb borovicu, zrúbali borovicu, vyrež do nej dieru. Tak, teraz tam nasypeme pušný prach. Všetky pušky rozobrali, náboje vysypali, ten pušný prach nasypali tam. Hlavný sa vzdialil za kopec so svojou suitou a všetci ostatní boli pri tej rakete. Hovorí: zapál to. Zapálili to, no a samozrejme viete si predstaviť, ako to všetko buchlo. Týchto rozmetalo. Polovica tej armády je preč. A tento sedí za kopcom a hovorí: predstav si? Super, hovorí. Do keľu. Viete si predstaviť, čo sa teraz deje v Moskve? Presne takto sa Putinovci chystajú postupovať ďalej. Tento narratív o Orešníku a o tom, že im niečo také ukážeme. Zatiaľ sa podarilo ukázať len toto. Veteránom SVO s takýmto samovarovým vzhľadom a ťažkými poraneniami chrbtice v moskovskej oblasti darovali autá so symbolikou jednotného Ruska. Aj keď, viete, myslím si, že je to správne, pretože by nemali zabudnúť, kto z neho urobil samovar. Musí si to pamätať, musí to vedieť, musí to cítiť, aby potom nikomu nevznikali otázky. A keď ideš v aute: jednotné Rusko zapracovalo.
Jednotné Rusko zapracovalo na celej krajine. Jednotné Rusko zapracovalo na mnohých ľuďoch. Ale nie všade je to také zjavné a jasné. A tu, ako sa hovorí, výsledok tu ho máš. Samovar sa kotúla po Rusku, všetci by mali byť hrdí a v dojatie zamrznúť. A tu sa len vynára otázka. Naozaj si to potreboval? Prečo si to potreboval a? Teraz tam sedíš ako poloinvalid. Prečo? Za to, že ani Donbas nebol oslobodený, respektíve úplne zničený. Ale aspoň teraz existuje auto. Zaujímalo by ma, prečo si predtým nekúpil bielu Ladu. Aha, tu je biela Lada. Malo sa to kúpiť už skôr, ale čo mám dať teraz? Vo všeobecnosti sme trochu zmetení. Včera sa samozrejme myhla táto správa, ale nejako som ju nevzal a dnes si hovorím, počúvajte, toto už zaváňa monarchiou. Dugin už dávno hovorí, aj Michalkov hovorí, že Putin by mal byť cárom a jeho deti dedičmi. Na inštitúte schválili pozíciu biografa rodu Putinovcov. Téma výskumu biografia, jeho rod, jeho príbuzník, to ako žil. Kolektívna biografia členov rodu Putinovcov v poreformnom Rusku. Poreformné Rusko, slova si vymýšľajú barani. Prechod od poľnohospodárstva k drobnému mestskému podnikaniu. Voľné miesto vedeckého pracovníka. Pripravujú sa oslavovať cára. Ale prečo by neoslavovali cára, keď tu je, naozaj nám vládne? Študentky z Ulianovska lákajú na vojnu sľubmi o kancelárskej práci. Poprvé, niečo také sa teraz deje na mnohých školách a potom chcem vás upozorniť, súdruhovia, jednoducho sa nečudujte, keď sa vám zrazu objaví Starobelsk. A zrazu bum, niečo veľké niekam vletelo. Najprv vás nalákajú, potom vás vybavia, potom vás tam vycvičia a potom tam priletí nejaká nepochopiteľná ukrajinská hus a ruky zvlášť, nohy zvlášť, potom sedíte akoby. Lada zo Spojeného Ruska. Chcem, dobre, chcem. Budem šoferovať Ladu od jednotného Ruska. Nebuďte prekvapení, prosím ťa, nebuďte prekvapení. Nemohol som si pomôcť a ukázal som vám tú novinku. Informovala agentúra TASS. Ruska Schneiderová, aké tradičné ruské priezvisko, porazila v 3. kole Ukrajinku Olejnikovovú. Roland Garros. Tretia ruská hráčka svetového rebríčka porazila Ukrajinku na Roland Garros. Ruska Schneiderová porazila v 3. kole Ukrajinku Olejnikovovú. Celý zoznam hovoria o tom stále. Vieš prečo? Vysvetlím ti to. Keď máte za sebou 4,5 roka vojny, nemáte byť na čo hrdí. Ale toto je vaše víťazstvo. Je potrebné krvácanie z nosa. Snažíte sa vydávať každé športové víťazstvo za obrovský úspech. Veď to je najväčšie víťazstvo. A na čo byť hrdý? Že krajina, ktorá je 10-krát väčšia ako druhá, hovorí, porazili sme ich tu v tenise. Porazili sme ich v tenise. Vieš si to predstaviť? Môžeš byť na seba skutočne hrdý, ty hajzel. Buď na to hrdý, pretože sa nám konečne podarilo poraziť Ukrajinu v tenise. Možno ťa síce niekde úplne inde porazia, niekde celkom inde. Toto všetko sa však hneď teraz vytiahne a predvedie celému svetu, aby tu bolo aspoň nejaké malé víťazstvo. Aspoň niečo hmatateľné, čoho sa môžeš pevne držať, keď si práve v ťažkej situácii, ako sa to u nás hovorí, a máš pritom poriadne stiahnutý zadok ako ten malý Slávik. Au. K troskám, praskaniu a negatívnemu rastu sa teraz pridala ilúzia blokády. Tu je to ako,